Vitajte na videochutnávke trojpodlažného rodinného domu na Urxovej ulici v Prešove, ktorý má veľkorysú úžitkovú plochu a veľkorysú záhradu. Je ideálny pre viacgeneračné bývanie, prípadne spojenie podnikania s bývaním. Dom má dve samostatné bytové jednotky, trojizbový byt a 5-izbový byt, ktorý sa rozprestiera na dvoch podlažiach. Každý z bytov má samostatný vchod. 14-árová záhrada ponúka dostatočný priestor na posedenie v altánku či záhradkárčenie. V menšej budove je garáž s dvojizbovým bytom. Vrchný byt pozostáva z veľkej obývačky s krbom, kuchyne a jedálenského kúta, vstupnej chodby, izby a kúpeľne so sprchovacím kútom. Na poschodí je hosťovská izba, kúpeľňa, detská izba a spálňa s malým fitness centrom. Spodný byt pozostáva z detskej izby, obývačky, spálne, kúpeľne z WC a kuchyne s jedálenským kútom. Tak čo poviete? Vidíme sa na obhliadke?